všetky vlastne boli celkom blízko k tomu, lenže vždycky tam bola nejaká chyba, ktorá vlastne mi nedovolila preskočiť tých 360. Takže to bude tým. Asi. Inak si sa cítila v súťaži dobre tu v Bystrici, ty si odtiaľto, tak ako sa ti skákalo na domácej pôde? Bolo to super, prišlo mi veľa kamarátov sa pozrieť, takže super akože diváci, to ma veľmi potešilo, že sa prišli pozrieť. Takže sa mi dobre súťažilo, musím uznať. Ty si majsterka Slovenska medzi ženami, takže asi toto vieš zúročiť, určite takúto veľkú skúsenosť aj na mládežníckej Európe? Áno, isto viem, áno, je to tak. Viem. Aké máš pocity teraz po súťaži, je to také zvýšené? No, mrzí ma, že som si neskočila ten osobák a pokúsim sa na najbližších pretekoch, čo bude vlastne na jeseň, si spraviť tie osobáky, aby to už vystúpalo hore. Ďakujeme.